S radosťou vítame vás, našich divákov, pri prvom vysielaní v roku 2015. Naďalej sa vám budeme snažiť prinášať zaujímavé spravodajské zostrihy zo života našej školy. Prajeme vám príjemné sledovanie. Slávime svätý deň ozdobený tromi zázrakmi. Dnes priviedla hviezda mudrcov k jasliam, dnes sa z vody stalo víno na svadbe. Dnes sa dal Kristus Jánovi pokrstiť v Jordáne, aby nás spasil. Aleluja. Pán s vami. Hneď prvý deň po návrate do školských lavíc v roku 2015 sa všetci žiaci i pedagógovia zúčastnili na obrade požehnania školy, ktoré viedol pán kaplán Miroslav Liška. Požehnaj túto vodu silou Ducha Svätého, aby nás posilnila, obnovila v nás milosť Svätého Krstu a chránila nás pred každým zlom tela aj duše. Daj, aby sme sa navzájom znášali a odpúšťali si, ako nám káže náš Pán Ježiš Kristus. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udeľ našim zosnulým príbuzným večnú radosť v nebeskom domove. Upevňuj našu vieru, upevňuj našu nádej a zveľaďuj našu lásku k Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Veď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám. Spolu sme si tak vyprosovali Božiu pomoc a ochranu pre všetky akcie a podujatia, ktoré sa na škole uskutočnia, ale samozrejme i to základné. Kvalitne sa vzdelávať a vychovávať žiakov a študentov v duchu evanjelia. Jasne, poriadne. Jo, to nám zasviečí. No aj pece, že by varili same. No. Samú slámku. Takže by šlamku dali. Školská brána otvorená, abecedou podobrená. 15. a 16. januára sa na našej škole uskutočnil slávnostný zápis žiakov do prvého ročníka základnej školy. Prváčikov pri vchode očakávali Pipo a Tipo, veselé postavičky školy a tiež učitelia prvého stupňa. Deti, budúci školáci, žiaci. Chcem sa vám, rodičia, srdečne poďakovať, že ste prišli a že chcete zveriť vaše deti do našich rúk, že dôverujete tejto škole, ale najprv sa prihovorím vašim deťom, lebo myslím, že oni potrebujú trošku iný jazyk. Takže milí budúci školáci, som naozaj veľmi rád, že chcete chodiť na túto školu. Iste každý sníva, o čom je tá veľká škola. A prvá otázka, tešíte sa do školy? Áno, lebo je táto škola O Bohu. Áno, dozvieš sa tu niečo aj o Bohu. Vidím, že ty si pripravený, super. Takže máš jednotku dnes späť. Perfektne. Milí rodiči, naozaj máme veľmi šikovných učiteľov, ktorým záleží nielen na tom podať s deťom výuku, ale ich aj duchovne formovať. Na našej škole deti sa každé ráno modlíme. Modlíme sa aj na konci vyučovania, pretože naozaj takto chceme poďakovať Pánu Bohu. Musím vám preradovať, a chcem, písal som to aj pred časom v Farskom liste, že naozaj nám záleží na tejto hodnote a záleží, aby sa dostala aj k vašim deťom, aby mali tu ten správny názor na rodinu, aby mali tú správnu morálku, dobrú a prirodzenú výchovu. Používame samozrejme rôzne inovatívne metódy. Zaujímavosťou je metóda CLIL, ktorá je integráciou cudzieho jazyka do vyučovania. Všetci svojou trpezlivosťou a láskavosťou pomohli malým zvedavcom prekonať prvé obavy zo školy. Tí pri práci s pracovným listom aj pri počítači ukázali svoju šikovnosť, snaživosť a tiež nadanie byť zrelými žiakmi. Povzbudivé bolo vyjadrenie aj jedného z malých škôlkarov, že si školu vybral sám, pretože ju už navštívil a veľmi sa mu páči. Rodičia zasa vyzdvihli zameranie našej školy, ktorá sa okrem odovzdávania vedomostí snaží vychovávať v kresťanskom duchu k tolerancii a solidarite.
Rodičia predškolákov boli nadšení estetickým a materiálnym vybavením školy, ale hlavne atmosférou a rodinným duchom, ktorý vyžaroval počas celého zápisu. Šikovní predškoláci si domov odniesli malé darčeky a pamätný list spolu s kockou lásky. Tá je tiež jedným z výchovných prostriedkov na prvom stupni našej školy a učí deti tolerancii, úcte a láske k blížnemu. Ďakujeme všetkým rodičom, ktorí nám prejavili dôveru a zverili svoje deti. Veríme, že spolu im pomôžeme dať tú správnu výbavu do života. Som medzi nami srdečne privítal sestru z rádu služobníc Ducha Svätého, dobre som to povedal, sestru Ivicu Kušikovú, ktorá okrem iného je aj režisérkou a chcem vám predstaviť svoje dielo. Ale takou našou náplňou je okrem tvorby dokumentárneho filmu aj zbierame svedectvá a proste si ich odkladáme na harddisky, na externé disky. Skenujeme dokumenty rôzne týkajúce sa hlavne 50 rokov, zbierame fotografie a potom, keď už máme toho veľa, tak predstavená príde a povie Iva, ale však to nemôže zostať v archíve, musíš niečo postrihať. Tak potom strihám. Don Štefan Santner bol do Bratislavy privezený z internačného kláštora v Podolínci. V 50. rokoch minulého storočia bol život v cirkvi v Československu poznačený prenasledovaním. Likvidácia ženských reholí sa uskutočnila pod názvom Akcia R, likvidácia grécko-katolíckej cirkvi pod názvom Akcia P, likvidácia mužských reholí pod názvom Akcia K a bola realizovaná v niekoľkých etapách. Sestry, ktoré na vlastnej koži spoznali praktiky režimu, spomínajú na minulosť v dokumentárnom filme režisérky sestry Ivy Kúšikovej Suďma a skúšaj. Autorka filmu sestra Iva Kúšiková predstavila našim žiakom toto obdobie prostredníctvom projekcie filmu o sestre Zdenke Šelinkovej. Ja som odsnený, ja som to predsedníka nedostal nejakú poštu. Jediné, čo písala mama. Písali sme mesačne na môj posled usvedčení sa 30 rokov. Vyčovali ju vtedy dáne omdlela. Keď omdlela, tak ju obliali vodou, aby sa prebrala a aby ju znovu mohli vyčovať pri vedomí. Boli to okrutné spôsoby, ktoré trvali na týchto politických väzňov až do roku 1953. V 53. Niekto si povie, že taká Zdenka, ako príde mi to taký nejaký amatérsky film. My sme to natáčali celý rok postupne, lebo ja mám takú skúsenosť, že netočím film, že za 2 týždne potom postriham a odovzdám. Tieto filmy, ktoré robím, vznikajú väčšinou rok a pol. Karneval. Vo štvrtok 29. januára sa žiaci 1. stupňa stretli na karnevále vo Veľkej telocvični, aby sa zabavili a spoločne si zatancovali v pestrých farebných maskách. Súčasťou predpoludnia bolo aj pasovanie prvákov pánom riaditeľom za riadnych žiakov školy. Ja som žiaci prváči.
Naučím sa čítať, písať. V poriadku, vždy všetko máš. V poriadku, vždy všetko. Symbolická ceruska dotvárala atmosféru tohto pasovania. Jednotlivé masky boli v tombole odmenené cenami podľa vlastného výberu. Žiaci a pedagógovia ukončili karneval spoločnou modlitbou. Došli sme k záveru nášho vysielania. Ospravedlňte prosím skutočnosť, že kvôli technickým problémom so strihom budú naše relácie kratšie a menej technicky vyladené. Ďakujeme za pochopenie. Dovidenia na budúce.